Aj vy tu idete po karibských plážach, ale musíte vôbec cestovať? A teraz toto stálo. Marsa Matru, nazývaný egyptský Karib, je tým pravým miestom pre vás. Pretože let sem trvá z Bratislavy iba 3 hodiny a transfer do hotelov v Almaz Bay necelý. My sme ubytovaní v hoteli Just Family. Je to krásna moderná budova v orientálnom štýle. Ústretový a vrúcný personál sa postará o vašu dokonalú dovolenku. Majú tu program All Inclusive a taktiež bar na pláži s poobedným snackom. Izby majú klimatizáciu, Wi-Fi pre 2 zariadenia, balkón alebo terasu, chladničku, trezor zdarma a kávovar. Z našej izby je priamy vstup do bazéna, vedľa ktorého je aj menší pre malých návštevníkov a majú tu aj detský klub. Hotel ponúka aj wellness služby a pre športových nadšencov fitness centrum. Pešou chôdzou cez susedný hotel Just Oriental sa dostanete na súkromnú piesočnatú pláž s pozvoleným vstupom do mora, kde sú slnečníky a ležadlá zdarma. Pláž je široká, s nádherným bielým pieskom a kryštáľovo čistou vodou. V tomto hoteli, ako aj v Just Crystal a Just Almaza, môžete využívať všetky služby a animačné programy, stravovanie a drinky len vo vlastnom hoteli. Pre tých, ktorí nemajú radi vysoké teploty a preplnené pláže, je október ideálnym mesiacom na návštevu Marsa Matru. Teplota mora je tu okolo 26 stupňov Celzia a teplota vzduchu maximálne 31 stupňov. Marsa Matru nie je len destinácia, je to zážitok, ktorý vás očarí svojou nefalšovanou krásou a pokojom.